to som proste takto random na ulici. Máme tasky chat. Kúp prvý fitness, nastaviť meno a logo, vyčistiť papieriky na sklách, zozbierať odpadky v telocvični a vyčistiť stopy na podlahe. BOOM! Aha. Čo? To je aké dobre. A mi sa páči, že toto to je také modrá, ste, modránke. By to mohlo byť. Jak to, že som si objednal burger tak pred hodinou je v pohode? Zdravím. Poďte do džimu. Akurát otvárame. Hop, šup, tu, tu, tu. Vyčistiť papieriky na sklach. Odsáň papier. Vyniesieme odpadky klasicky. To je počítač asi. To čo je. Deodorant, to necháme, to sa hodí. Čože, že to nemá zvuk proste? Keď čistíš odpadky, také, že... Vyčistiť stopy na podlahe. A máme tu nejakú metlu? Možno na veckách bude. Bude to je ženské vecko. Prečo také veľké vecka... To kto robil ten gym? Veď vecka stačí proste malá, malá chyža proste a pisúar a druhá chyža malá a pre ženy, nie? No, toto som, toto som hľadal. Viete, ješ to? Použiť počítač. No, obchod. No, toto sme chceli. No, tak čo, če, čo, bez, ja, z jakého stroju si nejde predstaviť fitko? Podľa mňa jednoručky, klasické. Tieto duna. tieto by som kúpil. Tieto klasické jednoručky, to proste musíš mať. To je podľa mňa ešte dôležitejšie, jak bench, lebo s tým spravíš proste viac cvikov. Benchpress a potom si kúpim všetko, kámo, to nie je také drahé. Toto je moc drahé, toto A ešte toto. Šatňa, tak šatňa, kúpime to dvakrát, dekorácie nám netreba, dlaždice nám netreba, farby, kla odpadkový kôž, asi kúpime jeden. Kup kúpime tri, držať, tap, vybrať. Aha, teda zrkadla tu nie sú, kámo, ja by som potreboval zrkadlo, dal by som to tu na, tu budú jednoručky kámo. OK, jednoručky. Troje na bežanie budú... Ja by som dal túto takto vonku, aby mali výhľad na cestu. Akože bežia vonku. Boom. Bench press by som dal... Niekde pri, pri jednoručky. Asi takto vzdialenosť. No jasne. Stepper by som dal takisto vedľa. To bude proste kardio časť. Aby sa mohli kecať dve baby, keď budú vedľa seba. Stroj, stroj, na pumpes. Stroj na pumpes, dáme túto. No jasne. A nejaká taká garimatka, či čo to je to ja neviem, by som mal dať na výhľad, keď budem spoza kompu kúkať. Takto. No, umiestni dve prezliekacie kabinky v mužkej šatni. Počkaj, to som chujovo spravil, jak blázen. To, to, to v živote nemáme, žiadnu fitku som nevidel. To som v živote v ša v žiadnej šatni toto nevidel. Skrinka. Kam aj veľmi fitko. A lavičky dáme normálne na stred. Alebo môžeme tu na. Dobre? Paráda. Ísť z otvoriť registrácie členov. Dobrý deň, pani cíviču. Vy idete zadať cvičici? Vy ste chcela pernamentku? No, máme pre vás na výber, vy ste Viktoria Wagner, máme pre vás na výber, že nízku triedu, štandardnú a VIP. Nízka trieda je v hodnote 500 dolarov a denná platba 125. Štandardná trieda, dvojezdičko, je 800 dolarov a 200 denná platba a máme aj VIP. Len pre vás 1100 dolarov a denná platba 275 ja vám dám za zatiaľ nízku triedu, pretože akurát sme začali. Zdravičko Zipu Gym. Zipu Gym práve otvára služby pre vás. Najlepšie fitko v meste. Na naše fitko Zipu Gym práve... A, dobrý deň pane, vy vyzeráte ako podnikateľ, ktorý vie čo chce a vie, že si chce zacvičiť, nie? Pani, vy vyzeráte ako, že ide do fitka práve dneska, slečná by asi ide do inou fitka, to nevadí? Zdravičko, zdravičko, Zipu Gym práve otvára, urobte si svoje telo na mieru práve v Zipu gyme. Pane, veľmi krásny outfit máte dneska, je to pekný deň. Dobrý deň, dobrý deň, slečna, máte krásne čižmy, asi ja predpokladám, že idete z nejakého fashion obchodu. Poďte si k nám zacvičiť do zipu gymu. Kamarátka mám dať vedieť, možno oni by chceli. Aaaaaa! Jo, dobre idem pane, vy vyzeráte ako keď potrebujete zväčšiť svoju masu svalov. Práve v zipu gyme. dnes otvárame, dajte vedieť kolegom, keď náhodou. Zdravičko pane, o, vidím, že... Nechcem otravovať, vidím, že tu akože bomby, ale predsa slnko nevplyva dobre pre vás, pre vaše telo. A keby ste chceli navštíviť výhodne nové fitko v tomto meste, zipučím práve otvára. Máme nové priestory klimatizované, máme vi vi viac činiek, či ak je tam, máte viac strojov, máte viac závaží. Pane, prosím vás... Ticho. Zdravíčko. Tak, vítajte v Zipu Chcete zaregistrovať vaše členstvo pani Angela Thompson. Samozrejme, není problém. Cena je pevná. 500 dolárov. Denná platba. 125. Vítajte v Zipu Gime. Nenechajte sa rušiť. Tam sú kabinky na Máme tam krásne nové všetko je. Hej, toto je veci. Fú, zdravíčko slečna, vy dvíhate viac jak ja, a? vám, že vy už nejaké roky v Gime máte. Ak by vás bolo treba ísť, to nie problém. Akurát sa nedostanem za vás, čiže musím, budem aj musieť prekročiť nejako. Krásne, krásne. Poďte ešte, po, ešte, ešte dve opakovania, poďte. Jeden. O, nevadí, nevadí, nevadí. Na, na búzre to kľudne môžete hodiť napríklad na stojan, to by absolútne nevadilo, ale, ale ja to opravím za vás. Na toto je Zipu Gym. Áno, kardio je veľmi dôležitá časť dňa. Práve po bench pressi jeden cvik stačí absolútne a môžete ísť na kardio. To je presne to, čo potrebujete. Nechajte sa rušiť, uh, medzi tým ja obslúžim ďalších zákazníkov. Zdravíčko, vydajte v Zipu Gym -e. vidím, že máte štýl, máte vkus pre podnikanie, čo by ste si prijal. Štandard členstvo pre vás. Pán Johan Stevens, nech sa páči, nechajte sa rušiť, zip služby, kedykoľvek. Počkaj, halo, pani, halo, ona išla zadarmo, počkaj, počkaj, nech sa páči, to je v službe, halo, vy ste ale neplatila, dajte mi tie činky okamžite z ruky, preč, preč, pani, preč, počkaj, čo robí, ja potrebujem SBS kara, možno toto pomôže. nepomôže. Zdravíčko, pane. Uh, je, um, ako sa vám páči v zipu Gime, Predpokladám, že tieto činky sú inak z nového materiálu. Je to karbo, uh, ka, karbo FE na druhu. Železo spojené s karbonom. Je to zároveň veľmi dobrý materiál. Vieme nahromadiť ako keby veľa váhy do malého priestoru. Tieto sú zipu činky, A ja, ak ma ospravedlnite, musím ísť obslužiť ďalších zákazníkov. Sekundu. zdravičko panie. Dobrý deň, čo by ste si, si prijal, pane, vaše meno Solomon Hunt, áno, zapisujem si. my ste si, si prijal ako štandardné členstvo. Mm, no dobre. Ma máme už plno, ale ako príjmeme vás, príjmeme vás. Pani, pani, v zipu členstve je aj deodorant zdarma. Páči sa, majte sa pekne. Čo to je toto? No, tu nebude nič odpadky. Zdravičko, zipučím, pane, vy potrebujete gym. Tak som to nejako nemyslel, ale vy vy by ste, ak by ste zvážili členstvo v našom Zipu dali by sme vám zľavu, najlepšie standardné členstvo je za 500 dolarov na mesiac. Zdravíčko slečna Zipu Gym, otvárame pre vás, máme logo vo farbe vašich šiat, to je znamenie. Dobrý deň, pane, vidím že máte veľký testosterón. Tu by ste, tu, tu, keď prídete. Prečo nejdu? Dobrý deň, vaše meno poprosím. Uh, Roman Vital, štandard členstvo. Nech sa páči. Tento typek, tento týpek smrdí, kámo. Nice. Reklama. 3000. Investujeme do reklamy, chat? aj čas 10 hodín. Do piče, to bolo drahé, ale kokot. Aha. Come to Zipu Gym. Let's go. Tak teraz prídu, kámo. To je naše. Ja by som ešte mož možno nakúpil niečo, ale neviem čo. Možno by som to vymaloval na... Nejako proste. Ty koko, dobre, pane. Nech to pálí, niekto pálí, bratu. Zdravičko, zipučím k vašim službám, poďte si zaregistrovať vašu novú pernamentku. Vaše meno vás poprosím, nízka trieda. A Jared, Jared, Jared Watson, Jared Watson, pardon. Tak páči sa, nízka trieda je pre vás. Á, vidím, že reklama funguje. Dobrý deň, pani. Nízka trieda, pani Amanda. Páči sa, tak to je, to je vaše členstvo. Máme tu zapach, prepáčte, smrdia tu proste ľudia. Lily, Lily Leonard, nízka trieda. Páči sa. Dobrý deň, a vy ste? Vy ste kdo? Lily Leonard, nízka trieda tiež. OK, OK, tak ideme nakúpiť stroje, Let's go. Zrkadla by som potreboval. Zrkadla sú akože must have vo fitku. Tak, toto dáme tu na vedľa hneď. Bench pressy dáme tuto. Ty piče, som sa zľakol, si dement. Dobrý deň. Vítajte v Zipu Gime pani uh, Amy, štandardné členstvo pre vás, ja zatiaľ tu pobehám. Zápach v telosvične, kdo smrdí z vás? Do za smrdí? Vy! Čo je... Kurva toto? Boha, z vás to nejde sundať, ale... Nooo! Boha! Pane, páči sa? Špina v telosvične. Tak. Špina, špina, kde to je ešte špína? je Tu. Tak. Fuj, to bol pot. Boha, no si udelaký, kurva! Pardon, mm, trošku mi ušlo. Dámy a pani, e, nič osobné. No, kto tu smrdí? Pani, nech sa páči no, trošku. Ja aj pod pazušku. Páči sa. Panie, pane, pane, pane. Môžeme na chvíľku? Tak. A, o, oh, lala. O, oh, Niekto tu na... Ona je nasrata. Pane, Prestaňte obťažovať slečnu, dobre? Ona si to nepraje. Žiadne zamilovanie sa v našej posilke, pokiaľ to není z oboch stran. Za trest uh, musíte prejsť uh, deodorantom do očí. Páči sa. Páni, nebuďte nasraná, on to ich nemyslel. Je to proste uchylák, mám ho vyhodiť? Na budúce ho vyhodíme, dobre? Nebude smutná. To viete, to... To, ľudí, to, to proste chlapi sú proste monštra niekedy. Berte to ako po pozitívnu súčasť vašho dňa, že ste atraktívna, máte sa pekne, díky, s vami som si pokecal, k blázon.